pekne hore. Odhoď pero. Čo máš to? Čo to tam máš? Papiere. A aké? Škvarky. A ty ma chceš okašľať? No dobre, ty si so mňa chceš vystreľať. A ten ma chcel okašľať. Kde máš si papiere? Taký, že on tam má fakticky škvarky. Teraz pojem do väzenia kvôli tebe. No a čo? Dobrý, ak sa chcete zabiť, tak zavolajte na 0908 957. Dobrý, ale počkať. Ešte priblížiť na neho. Na neho. On to nehrá.